môže fajčiť koľko, čo on by chcel predsa. No, čaute chlapci, sme tu pri ďalšom tastingu nášho produktu Dante, je tu s nami. Smoky vonka. Chutná našu škoricovú príchuť Dante, vyber si bráško kľudne. Jebe. Znamená si to mám, ježiš, že mi to padlo. No, nevadí. Nevadí, ale to sa to do huby aj tak, lebo ja som špinavý. Čo včil? No, do ústu dáš a vyplavuje sa ti nikotín postupne, nikotín. Nikotín. A máš tam škoricovú príchuť, toto je 3 mg. To má pomôcť ľuďom, ako tvoj kolega Dráko vravel, že chce prestať fajčiť. On môže fajčiť koľko, čo on by chcel predsa. No a kľudne si daj čas, pochutnaj, jak to vnímaš. Máme ešte, hovorím, vanila, mentol, máme ešte 5 mg. Ja fajčím 2 krabičky denne, takže ja by som potreboval 30 mg. No však ale to si nabiješ 5 do huby a to máš hotovo. No a povedz. Dobre to je. 1 z 10, ako by si to hodnotil? Dobre to je kokot. Dobre to je kokot, to znamená 10 z 10. Ďakujeme ti za tasting, Bráško. Dobre to je fakt. Dúfam, že ti to pomôže, vyliečíš sa. Čo? Každopádne, kto si chcete ochutnať, na našom Instagrame môžete nájsť link. Vidíme sa tam, čaute. Ahojte.